No a čo sa týka brzd, tak brzdy na GLS 63 AMG sú oceľové, vetrané, s tým, že za príplatok môžete mať aj karbon, keramické brzdy. No a predné kotúče majú priemer 400 mm, zadné kotúče majú priemer 370 mm, vpredu šialené 6-piestikové strmene a vzadu dvojpiestikové plávajúce strmene a tie voliteľné karbon keramické AMG Hike Performance karbon keramické brzdy majú dokonca priemer až nejakých 420 mm vpredu a 380 mm vzadu a vpredu môžu mať až 8 piestikové strmene, čiže úplná šialenosť rozprávať o technických riešeniach a o tom, čo všetko to auto má a obsahuje. A čo sa týka zrýchlenia tejto GLS 63 AMG, ktorá má hmotnosť niekde na úrovni 2,7 až 2,8 tony, tak je pozoruhodných 4,2 až 4,3 sekundy z 0 na 100 km, čo je na tak ťažké SUV úplná šialenosť a extrém. No a ešte si spomeňme konkurenciu pre tento brutálny stroj. Takže ako prvé je Porsche Cayenne Turbo GT alebo Audi RSQ8, ale povedal by som, že to sú konkurenti pre GLS 63 AMG, ale môže do toho spadať aj GLSO, no a potom BMW XM alebo BMW X7. To sú v podstate rovnaké váhové kategórie. Alebo Range Rover Sport SV. No ale samozrejme GLS 63 AMG má a poskytuje najlepšiu kombináciu luxusu, brutálnu V8 a nekompromisný zážitok. Takže aspoň takto v rýchlosti, vážení priatelia, som vám chcel ukázať tento krásny stroj a niečo si o ňom povedať, pretože som z neho nadšený a skrz toto video som to chcel ukázať aj vám. Takže srdečne ďakujem, vážení priatelia, za pozornosť. Moje meno je Matúš Rejta, Ropo Broch. Prajem všetko to dobré, kopec plných krajín, nech sa vám darí a nech si zdraví. GLSO, si famózne, si nádherné, si neskutočné. A mám neskutočný zážitok len tým, že ťa môžem takto staticky vidieť. Famózny zážitok by bolo sa na tom auto previesť. Takže ešte raz ďakujem a prajem všetko dobré. GLS 63 AMG. Najlepšie, najluxusnejšie, najvýkonnejšie SUV planety.